3, 2, 1. Zdravíme všechny a vítáme vás na kanále D na druhou Formule 1 podcast. A dneska se podíváme na Liverky na sezonu 2025. Se mnou je tady Darker. Čaute. Já jsem Dave a je to naše druhé video na kanále. Můžete se podívat, včera vyšlo, jak vidíme, novou sezonu, naše predikce, ale dneska se podíváme na Liverky společně a trošku si je ohodnotíme a něco málo si k tomu řekneme. Takže necháme Darkera, ať nám řekne, jakým týmem začneme. No, začal by som, neviem, asi RBčkom by sa mohli, ale mám tu voľné na Reddite otvorenú formovky s Liverkami a ja tu mám prvé RBčko, takže začal by som asi tým. Prvá vec, čo musím povedať, že RBčko je podľa mňa biely Red Bull, ale čo môžem povedať, že sa mi strašne páči. A keby to mám dať aj nejaké bodovo, tak povedzme 7 až 8 z 10, proste veľmi sa mi páči. Možno, že by Red Bull mohol porozmýšľať, že zmení na bielu a možno, že by sa mi ich Liverka i páčila. Měl jsem podobné myšlenky, když jsem si psal pár těch poznámek. Já jsem dal Vicarbu teda 9 z 10 osobně, líbí se mi to. A strašně se mi líbí, když se podíváš na ty přechody vzadu, mezi tu tmavě modrou do té bílé, jak jsou tam ti bíci. Se jim povedlo. Hej, to je pekné. To je veľmi pekné. Jinak jako obecně ten monopost, když se třeba rear wing se mi hodně líbí, prostě ta bílá a červená to napsané Red Bull. Front wing taky, super. Za mňa sidepody sú tak veľmi fajn. Tam je ešte To ten by sa- prechod z tej modrej do tej bielej a hej. Proste keby Red Bull urobil miesto tej tmavej modrej, touto bielu, tak si myslím, že fakt majú ratenutú Liverku oveľa viac. Takže k tomu asi. Jenom ten bod jsem strhl za to, že tam není takový jako wow efekt, jako je to fajn, ale jakože už jsme to někde viděli, no, je to na to Turecko. Ako je to biely Red Bull, myslím, v Las Vegas to mali v roku 2023, či tak niekde mali biely Red Bull, sa mi Ne, zdá. to bylo bílé Ferrari. A ty myslíš Turecko 2021 spíš. Niekde mali bielu Jo, Liverku, jo, to jo. si pamätám na 100%. Neviem, kde to už presne bolo, ale a vtedy sa mi tiež Jo, páčilo. jo, pěkné, pěkné. Dobre, pokračujeme ďalej. Já si myslím, že můžem. Dobre, takže ja tu mám Ferrari druhé. A osobne si myslím, že Ferrari moc sa mi to nepáči. Oproti minulému roku, tento rok trošku horšia Liverka za mňa. Čo sa týka toho bieleho pásu, tak ja mám rád celkovo bielu, ten sa mi tam síce páči, ale celkovo tá červená, tá farba, tá je taká... Je to príliš také, až taká dotmavá by som povedal. Osobne sa mi to až tak moc nepáči, ja by som tomu dal možno, že 5, 6, 10 maximálne. Já mám u Ferrari 7 z 10 a strašně moc to tahá ta tmavě červená. Ono, možná by bylo vhodné podotknout, že veškeré ty fotky, co asi máš a já taky, tak jsou z renderu a ne z testů, které už byly. A jako pod slunečním světlem to vypadá o dost jinak, než na renderu, tak jak chce, aby to vypadal tým. Ale přijde mi, že reálně na slunci to vypadá lépe, než v těch renderech, všechny týmy. To je dosť možné. Ale co se týče Ferrari, tak tam strašně to za mě tahá ta tmavší červená. Ten bílý pruh je takový, prostě tam dáme bílý pruh a tím tam na to dáme bílo-modré HP logo a zachráníme to. Ale vypadá to jako k světu docela. Keď sa snažíš proste skryť svojho sponzora nejakým zázračným štýlom. Front wing a tam ten bílý pás HP, jako to se dá zkousnout, jako. Co se týče rear wingu, tak to je naprosto katastrofální ze všech stran. Ze předu tam ty dvě HP kolečka jsou tragédie a o tom IBM vzadu, o tom se v životě nebudeme bavit, protože to je fakt jako naprostý hnus. Ale kvůli té tmavší červené a tomu bílému pruhu, který reálně vypadá dobře, i když je neoriginální takový, tak jsem dal 7 z 10. Druhý mám Mercedes. A čo sa týka Mercedesu, tak mne sa páči, je to taký Evolve z minulého roku, by som povedal, je tam trošku viac takej chrómovej čiernej, aspoň z toho, čo ja vidím. A to sa mi strašne páči. Ja tej Liverke kľudne dám 9 z 10. Dal by som kľudne tomu aj 10 z 10, ale je tam jedna Liverka, ktorá sa mi páči viac a možno, že by som dal 9,5 z 10. Proste veľmi pekná Liverka a aj minulý rok mali veľmi peknú Liverku a strašne sa mi páči taký ten zelený pás cez to. A proste celkovo tá Liverka tak kričí. Ten frontwing nie je až taký dobrý, ale čo sa týka od toho, jak ide už underfloor do začie, tak to je všetko proste nádhera.
Proste tak, podľa mňa takto by mala vyzerať pekná liverka. Já mám taky 9 z 10 a jako shrnul si to pěkně a mně se líbí dokonce i ten front wing, ale já jsem strhnul bod za to, že je tam málo té Petronas Green barvy. Podle mě je to také ikonické k tomu Mercedesu a i tam málo. Ale jinak jako ty barevné kombinace, přechody, ty hvězdy, něco na styl, jako má V-Carb, ty bíky, tak oni mají hvězdy, tak to je moc pěkné. Líbí se mi to. Určitě je hezčí než loni, je to, jak si říkal, evoluce a za mě 9 z 10, takže se mi to líbí. Dobre. Ďalej tu mám Red Bull. A poviem to takto. Čo sa týka minuloročnej, príde mi, že je trošku tmavšia z toho, čo tu vidím. Takže, neviem, mne sa tá blečia o niečo viac páči, ale stále to nie je nejaká, že wow, že niečo urobili s tou liverkou. Doslova to je, fakt sorry, je to doslova tá istá liverka, až na to, že zmenili pár sponzorov na niektorých miestach, ale je to doslova to isté a budem úprimný. Povedal som, keby mali bielu liverku, 7, 8 z 10 úplne okamžite. Ako náhle vidím toto, tak si poviem maximálne 3 z 10 a je to proste podľa mňa som už moc dobrý. 2 z 10, 3 z 10, proste je to doslova to isté každý jeden rok. A to akože nechcem byť zlý na Red Bull, lebo zoberme si Red Bull, buďme úprimní, a robí pekné liverky, lebo keď si zoberieme na predsezónne testy, párkrát doniesli nejakú liverku a všetci boli kompletne, že 10 z 10. A potom prídu a proste povedia, hej, to bolo len na testovanie, máme tu proste carbon kopiko na ďalšiu sezónu, to čo sme mali minulú. Možno, že trošku odtieň zmenili a dovidenia. Až obecně ten karbon jako dost vymizel, kromě McLarenu teda. A tam se dostaneme. Ano. Tam se dostaneme a jinak jako hodně přidali zase barvy, což je dobře. A já jsem Red Bull byl hodně oříšek, já jsem mu dal 7 z 10, protože se mi ta liverka prostě líbí. Ale co se týče originality, tak třeba 1 z 10. Kvůli tomu, že občas tam změní ty sponzory. Teď mají Red Bull na předním křídle, myslím, jiný rear wing a jak jde mezi tím pushrodem a sidepodem, tak tam je na tom monokoku v podstatě, tak tam je jiné logo. A to je tak asi všechno, čo jsem si všiml. Akurát na to nevidím z tých fotiek, čo mám, ale... Ja ich tu mám víc. Hovorím proste, kebyže to mám takto brať, samo o sebe tie liverky sú proste pekné, ale originalita proste už vidíme asi, koľko to je, 15, nejakých 18 rokov približne Red Bull a proste vidíme dookola to isté. Souhlasím. Možno, že až na tú dobu, keď tam bol okolo 2014-15, tedy boli také viac do fialova, to sa mi strašne páčilo v tej dobe. To bolo pekné, no? Ale okrem toho za posledných asi 6-7 rokov vidíme doslova tú istú liverku v trošku iných farbách. Je to tak, ale ta liverka je zase hezká, jako na druhou stranu. Jako dost, ale ta originalita tam není a tež mi to vadí, že už za 4 roky díváme na stejný Red Bull. No. Je to bohužiaľ tak. Dobre, poďme ďalej. Ďalší mám spomínaný McLaren už a k tomuto sa asi aj nechcem vyjadrovať, pretože mne tu pekne leží model z roku 2022 sa mi zdá, ktorý má takýto modrý pás a mne sa ten pás strašne páčil a za posledné 2 roky ten pás úplne vymizol. A neviem proste, že prečo, lebo fakt ten pás bol fakt nádherný na tom aute a teraz sme proste prišli do toho, že to je karbon. Čierny karbon a dovidenia. A proste trošku oranžovej. Samo o sebe sa mi oranžová farba páči a liverke by som dal 5 až možno, že 6 z 10, ale to je trošku biased z toho pohľadu, že som McLaren fanúšik, ale nie, nepáči sa mi. Možno, že o niečo máličko lepšie, to je jak minulý rok, ale celkovo sa mi nepáči tá liverka. Za mě McLaren 6 z 10 a je to jak přes kopírku loňský monopost, tak jak Red Bull. Ale jako mně se líbí ta papajová oranžová s tou černou, vypadá to pěkně. Ještě ty bílé prvky sponzorů, chrom barevný, jako je to pěkné. Co nejvíc navařili, co se mi hodně líbí, je na předním křídle ten Mastercard sponzor. Fakt jako to jim vyloženě sedlo tím, že Mastercard má takovou červenou a oranžovou, takže tam vypadá fakt pěkně. Ale je to nuda 6 z 10, tak jak loni. Ešte by som chcel dodať, že mne sa páčia vlastne, čo sú vlastne tie kavery na gumy. Že sú vlastne ako chromové. Alebo proste sú tam tie 4 farby. To sa mi páči na tom strašne. To je pekné. To je proste niečo, čo vyzdvihuje to auto, ale okrem toho celkovo proste tá liverka je taká, že nič moc. Dobre, poďme asi ďalej rovno. Máme tu Williams. A podľa mňa Williams, mne osobne sa trošku viac páči Williams tento rok, jak minulý rok. Niekto povie, že tam nie je skoro žiadny rozdiel, ale tá chromová čierna fakt vymizla z dosť veľkého percenta. A majú tam teraz nového sponzora, myslím Atlassian,
Neviem, či to dobre čítam odtiaľto. Jo. A strašne sa mi páči taká tá bledá modrá. Za mňa by som povedal kľudne, že 6 z 10. Možno, že 7 by som dal maximálne, ale 6 až 7 z 10 by som dal úplne v pohode. Já jsem dal Fakt. 5 a 6 taky z 10 a mně se teda nelíbí ten nos. Ta tmavě modrá se mi fakt nelíbí, upřímně. Až do fialova to je dole. Nelíbí se mi to. Obecně tady ten odstín barvy se mi moc nelíbí, ale když se na to auto dívám z boku, tak jako je to pěkné. Ale co mi přijde takové nudné, je, jak má Williams rozpoložené sponzory. Když se podíváš, všechno je to takhle horizontálně a není tam nic. I na bočnici, prostě bočnice je takhle prosekla a oni tam mají takhle 2 nápisy. To je, Hej, to je pravda. to je nudné velice za mě. No, jako ten overall feeling z toho monopostu je fajn, a když si to člověk rozebere, tak je to také nic moc. A za mě určitě downgrade oproti loňskému roku. To je asi jedna liverka, na ktorej sme sa asi nezhodli zatiaľ. A teraz ideme k mojej liverke, ktorú fakt dávam 10 z 10 a to je steak alebo sauber. Teda vlastne to je to všetko to isté. Ste se žerou, tyjo. Ako je mi jedno doma zožerať 10 z 10 proste. Jak ide tá zelená do tej čiernej, ja to žerem. Minulý rok, jak mali proste tú zeleno-čiernu, už tady som bol taký, že to je proste perfektná liverka fakt oproti ostatným. A vtedy to bolo len také randomné, že proste sem dáme čiernu, sem dáme zelenú, bum. Ale dobre to vyzeralo a tento rok proste išli, že ideme dať taký fade, že z tej zelenej do tej čiernej a aj tí bieli sponzory tam, fakt sa mi to veľmi páči. Nech mi kľudne hejtí za to niekto, ale je to len môj názor, každý má vlastný. Myslím, že dostaneš sa bude páčiť. spíš hejt od FIA 10 000 euro k tomu za to sprosté slovo. Ale... Aj to ma nezaujíma. Tomu som sa mohol vyjadriť. Tomu by sme sa mohli v skrátke vyjadriť, keďže ja osobne som aj gamer a dosť veľakrát som hral aj kompetitívne. To sú proste podobné veci, proste ako náhle je niekto proste zapálen do niečoho a stane sa mu niečo také, tak proste zanadáva. To je proste bežná ľudská vec. A teraz keď za to budeme chcieť niekomu, akože viem, že sú rodiny, ktoré majú proste takú tú plechovku, že proste keď dáš nadávku, tak sem dáš euro. A viem si predstaviť, že u Maxa by to bolo plné tak do týždňa, ale... Je do 24 hodín. Podľa mňa to je, ale u mňa určite tiež. Takže tak. Já jezdím Assetto Corsu a vytrvalostní závody jezdíme, což plánujeme možná někdy streamovat tady na kanálu, ale to se uvidí. To ještě za budoucna. To se uvidí a nedokážu si představit, že bych u toho si nezanedával, když to nějaký TD přede mnou zabrzdí. Ale to je jedno. Keď ťa niekto break checkne proste, tak asi nepovieš mu, že ďakujem, že si ma break checkol, rozbil si mi auto, proste zanadávaš, že debil alebo niečo, no. To je proste bežná ľudská vec, no. Za mňa je to trošku hlúpe, že to robí, ale hej, k tomu sme sa asi v krátkosti vyjadrili, možno, že je trošku dlhšie. A asi poďme... O tom někdy příště možná, ale... Neviem, či si zhodnotil ty už tu. Ne, právě myslím, že nie. Teď se k tomu chci dostat. Steak je pěkný, za mě 7 z 10, možná 8. Fakt se mi to líbí. Možná za co bych strhl bodíky, jsou, že je to také basic. Prostě zelená s přechodem do černé, ale je to pěkné, jako líbí se mi to. Všechno se mi na tom monopostu líbí, jenom ty body jsou stržené za to, že je také nudné. Nudné. Definuj nudné. No je to prostě také prostě 2 barvy, jako nějaký nudný přechod a co se mi teda nelíbí moc je kolikrát je tam steak. Když se podíváš na to auto z boku. Áno, to je doslova, že proste na bočnici, front wingu, potom na side pode, na rear wingu 2-krát. Dobre, že ešte nedali, keby mohli, tak oni dajú do piči Pirelli. A neviem, prečo som dal Pirelli tam dajú proste aj tam dajú, že steak, podľa mňa. No. Dobre, ale myslím, že môžeme ísť ďalej. Jo. A toto bude asi liverka, na ktorej sa tiež asi nezhodneme, to je Aston Martin. Za mňa Aston oproti minulému roku proste príde mi, že nič moc nespravil. A toto je podľa mňa jedna z tých horších liveriek. Minulý rok to bolo proste... Dobre, budeme úprimní, je to skoro to isté, jak Red Bull, proste urobia plus minus tú istú farbu, ale teraz tam majú trošku viac čiernej a neviem, osobne sa mi to moc nepáči. Tam veľmi k tomu asi nemám čo hovoriť, proste je to skoro to isté a hej, asi 5 z 10 maximálne by som dal. Okay.
Tady na tom Astonu, jako konkrétně na AMR 25 se strašně záleží, z jakého jsem to viděl úhlu to auto. Z nějakých úhlů to vypadalo naprosto katastrofálně, jako třeba 3 z 10 liverka, že ten přechod tam mezi tou British Racing Green a tou černou, že to tam jako, že to nevypadalo dobře, ale na nějakých fotkách se zase řeknu jako jo, to je třeba 8 z 10, že to fakt vypadá hezky. Líbí se mi ten stříbrný výstupek nad krytem motoru, to se mi líbí. Ten nevidím. Vieš čo, pošli mi zo srandy na Discord, Ušli, jo? čo vidíš ty. A možno, že zmením názor, že tomu dám možno, že o jeden bod viac. OK, sekundu, ja to otvorím. Jo, jo. A Mně se to líbí. o pol bodu viac, povedzme. Dob- O viac Dobře. ne. 5,5 by som tomu dal max. To... Já jsem dal 8, mně se to líbí, ale já mám jiné fotky. A když ty jsi mi ukazoval tu fotku před natáčem, na kterou vidíš, tak bych ji taky dal teda tak 5 z 10. Ale tady testé se mi líbí víc, záleží na úhlu. A když jsem na testech to viděl pod denním světlem, tak to bylo ještě hezčí podle mě. Takže proto jsem se nebal dát tolik. Musím povedať, že ja som testovanie moc nepozeral tento rok. Nie kvôli tomu, že by som nemohol, ale nechcelo sa mi. A hlavne som to nechcel jinxnúť, lebo posledné 2 roky, keď som pozeral, tak McLaren nezačal práve najlepšie. Takže nechcel som to jinxnúť. A môžeme ísť asi rovno ďalej. To je ďalšia liverka, ktorá sa mi fakt celkom páči, a to je Haas. A Haas prešiel vlastne z tej čiernej na tú bielu a vrátili sa, myslím, k tomu konceptu, čo mali kedysi, keď začínali okolo toho 2016. A táto sa mi fakt páči, tá biela. Mne sa celkovo biele liverky viac páčia. A príde mi, že tým, že tam dali viac tej bielej, je to také viditeľnejšie. Tá čierna je taká, že pozrieš sa na ten monopost a proste, ok, čierny celý, ale tá biela je taká výrazná. Myslím si, že všetci vedia, o čom sa hovorí, keď proste niekto má proste biely mod, či už na Discorde alebo na hociakej appke, čo máte, tak proste väčšina ľudí tam má proste ten tmavý mod. A keď náhodou idete k niekomu a zapie niečo a má tam biely, tak to úplne skočí do ksichtu. A to je presne to, čo príde, keď sa pozriem na ten Haas, proste, že ak tam dali tú bielu, je to strašne výrazné. Dal by som tomu tak 7,5 z 10. Veľmi sa mi páči celkovo ten Haas. Souhlas, taky mám 7 z 10, ale za co jsem musel strhnout asi 2 body minimálně. Je, když se podíváš na ten monopust jako ze předu nebo z vrchu, tak takhle máš ten nos a on je dole je bílý a potom z ničeho nic jde do černé. Je tam takový ten přechod. Měli to nechat celé bílé anebo celé černé asi, tyja. I To je bohužiaľ, ja to vidím len z boku, takže neviem podľa tohto povedať. Ale ta červená lajna to tam dost zachraňuje. Obecně se mi líbí ty červené prvky s tou černou a bílou. A 7-8 z 10 určitě Haas pěkný. Dobre, vidíš, že ja sa už pomaly ku koncu a myslím, že posledný monopost, tak sa nemýlim. A to je Alpine. Alpine. Ja tu mám bohužiaľ fotku, na ktorú svieti ešte z boku slnko, takže to je ne až tak dobre vidieť. Príde mi, že čierna dosť vymizla z toho, čo tu vidím. Logo B2TVT je také ružové s tým, že Alpine je tam biely na ružovej. Takže je to taká kombinácia ružovej, modrej a čiernej. Uvidíme, či zase nebudú mať dve liverky, lebo to mali po minulé roky dvakrát, že jednu mali takú, že komplet do ružova a potom mali proste po väčšinu sezóny tú čierno-modrú. Ale táto liverka, čo teraz pred sebou vidím, možno, že 6 z 10. Je to také, že OK. Taky mám. Není tam proste nejak... Ako je tam rozdiel proti minuloročnej liverke, ale fakt záleží na tom, či ju budú používať celý rok, alebo zase budú mať dve liverky, alebo nevieme presne, že či ju budú používať celú sezónu. Kebyže mám povedať, že celá sezóna toto, 6 z 10, je to taká OK liverka, tiež je to len kombinácia minuloročných prvkov. Souhlas. A za mě určitě teda upgrade oproti loňsku, jako obrovský upgrade. Mně se to líbí, jak je to barevné a že se nebáli do toho jít. To je fajn. To áno. A líbí se mi ty přechody, na světle to vypadá fakt hezky, jak se ta modrá odráží. Jako je to pěkné. Podle mě docela navařili. 6 z 10. A to Dobre. byla poslední liverka? Áno, Jo? myslím, že tá bola Jo, posledná, som ich tu vedel. viac nemám. Bolo to rýchle. Jo. No a si myslím, že pro dnešek je to od nás všechno. A můžete se těšit ještě na jedno video, které bude brzy vycházet. A my děkujeme. Možno, že aj naraz. Možná. A my děkujeme, že jste se dívali. Nezapomeňte zanechat odběr, ale pokud jste se bavili, napište komentář, co si myslíte vy. A zase příště. Čaute.